Vítajte pri sledovaní školskej televízie TV Bocian v novom školskom roku. Septembra sa opäť otvorili brány všetkých škôl, a teda aj tej našej. Po privítaní pani riaditeľkou naši najmenší žiaci prváci dostali svojho veľkého brata, sestru, ktorí im budú pomáhať počas celého školského roka. Didaktické hry a účelové cvičenie sme začali nácvikom evakuácie školy. Počasie nám prialo. Vybrali sme sa po naučnom chodníku a plnili úlohy na 4 stanoviskách. Poznávanie rastlín, dopravná výchova, zdravotná príprava a štafetový beh. V septembri k nám prvýkrát zavítali koníky Linda a Mimi. Žiaci sa s nimi hravou formou zoznámili, pohľadkali ich, česali, vyčistili kopítka a nakoniec nakrmili. Hypoterapia bude v našej škole prebiehať 2-krát mesačne. V rámci Európskeho týždňa športu sa aj naši žiaci zašportovali v týchto disciplínach. Streľba na terč, hod plnou loptou, zhoď fľaše, slalom s loptou, hod na cieľ a vytrvalostný beh. Nakoniec si triedy zahrali futbal. Prežili deň plný športu a zábavy. A na záver naša redaktorka Laura navštívila nových prvákov a piatakov, aby zistila, či sa im v škole páči. Aký predmet sa ti najviac páči? Výtvarná výchova. Čo sa ti najviac páči a prečo? Matematika. Rada počítam. Čo sa ti najviac páči na 2. stupni? Je to super, lebo tu mám veľa nových kamarátov a sú tu nové super predmety. Máme veľkú triedu a peknú výzdobu a najlepšiu paniteľku. Stretneme sa o mesiac pri ďalších správach. Dovidenia.